Vítajte. Dnes sa ponoríme do naozaj fascinujúceho sveta, do nášho nervového systému. Máme tu úryvky z odbornej publikácie Anatómia a fyziológia nervového systému a našim cieľom je odkryť, ako tento neuveriteľne zložitý systém vlastne riadi naše telo. Presne tak. A myslím, že je kľúčové si hneď na začiatku povedať, že jeho štruktúra, teda tá anatómia a to, ako funguje, čiže fyziológia, to sa nedá oddeliť. Sú to spojené nádoby. Rozumiem. Je to vlastne také centrálne riadiace stredisko celého nášho organizmu. Neustále spracúva informácie a udržiava nás v chode v rovnováhe. Dobre, tak poďme na to. Čo je teda tá úplne základná úloha tohto systému? Prečo ho vôbec máme? No, v podstate nám umožňuje 3 také kľúčové veci. Po prvé, vnímať, čo sa deje okolo nás, ale aj v našom tele. Po druhé, spájať a koordinovať funkcie všetkých orgánov a systémov. A samozrejme po tretie, riadiť naše reakcie, vrátane pohybu. Čiže vnímanie, koordinácia, reakcia. Áno, a aby sme sa v tom lepšie vyznali, tak ho zjednodušene delíme na, povedzme, 3 časti. Máme centrálnu časť, to je mozog a miecha. Potom periférnu, to sú vlastne všetky tie káble, ktoré ich spájajú so zvyškom tela. Jasné. A ešte autonómnu alebo vegetatívnu, ktorá riadi naše vnútorné orgány. Tak nejako poza náš chrbt, bez toho, aby sme si to uvedomovali. Znie to ako obrovská a zložitá sieť. Čo je jej takým úplne základným stavebným prvkom? Tou základnou jednotkou je neurón, teda nervová bunka. Neurón. Áno. Predstavme si ju ako taký miniatúrny procesor. Má telo, potom má vstupy, tie sa volajú dendrity, ktoré prijímajú signály. A jeden hlavný výstup axón, ktorý posiela signál ďalej. A ako ho posiela? Ten prenos sa deje na špeciálnych spojeniach, volajú sa synapsy. Tam sa uvoľňujú také chemický poslovia mediátory, možno ste už počuli názvy ako noradrenalín alebo acetylcholín. Áno, tie poznám. No a teraz pozor, v našom centrálnom systéme, teda mozog a miecha, ich máme okolo 25 miliárd tých neurónov. 25 miliárd, to je šialené číslo. Je to neuveriteľné však, všetko natlačené v našej hlave a mieche. A ako tieto miliardy buniek dokážu tak rýchlo medzi sebou komunikovať a posielať informácie? No deje sa to prostredníctvom ich výbežkov, tých nervových vlákien. Niektoré, voláme ich senzitívne, vedú informácie smerom do centra, napríklad z kože, keď sa niečoho dotkneme, alebo zo sietnice oka. Rozumiem. Iné, tie sú motorické, tie zas nesú príkazy z centra, povedzme do svalov, aby sa pohli. A aby to bolo naozaj rýchle, mnohé vlákna sú obalené takou špeciálnou izolačnou vrstvou, tá sa volá mielinová pošva. Aha, pretože izolácia pre rýchlosť. A kam tie signály smerujú najprv? Spomínali sme miechu. Áno, miecha je taká prvá dôležitá stanica, alebo skôr informačná diaľnica, je bezpečne uložená v chrbticovom kanáli. Presne, vnútri chrbtice. Aká je jej hlavná úloha? No, je to vlastne vývojovo staršia časť centrálneho systému. Má zaujímavú stavbu, vnútri je sivá hmota, to sú telá neurónov a tá zodpovedá za základné reflexy. Ako napríklad? Napríklad, keď sa popálime a ruka sama odskočí ešte skôr, než si uvedomíme bolesť. To riadi miecha. Aha. A okolo tej sivej hmoty je biela hmota. To sú práve tie nervové dráhy, tie informačné diaľnice, ktoré vedú vzruchy hore do mozgu a príkazy zase dole z mozgu. Takže miecha má 2 hlavné funkcie. Prenáša informácie a zabezpečuje rýchle automatické reakcie reflexy. Dobre, čiže miecha zvláda reflexy a prenos. Ale kde sa dejú tie, povedzme, zložitejšie veci? Myslenie, vnímanie, rozhodovanie. To nás asi privádza k tomu hlavnému veliteľstvu, k mozgu, že? Presne tak. Mozog, ten je teda neuveriteľne komplexný, ale môžeme si ho veľmi zjednodušene rozdeliť. Máme mozgový kmeň, jeho súčasťou je aj predĺžená miecha. Ten zabezpečuje úplne základné životné funkcie, dýchanie, tlkot srdca. Taký náš life support. Životne dôležité centrum. Áno. Potom je tu mozoček, ten je vzadu dole, je kľúčový pre koordináciu pohybov a udržanie rovnováhy. Vďaka nemu chodíme plynulo a nespadneme. Hlbšie v strede je medzimozog, tam nájdeme napríklad talamus. Môžeme si ho predstaviť ako takú hlavnú informačnú križovatku alebo filter, ktorý rozhoduje, čo pustí do nášho vedomia a čo nie. Taká brána vedomia.
Presne. A je tam aj hypotalamus. Ten riadi kopu vecí, telesnú teplotu, hlad, smäď a ovláda aj ten autonómny systém, o ktorom ešte budeme hovoriť. Dobre. No a tá najväčšia a evolučne najmladšia časť je koncový mozog. Sú to tie dve známe hemisféry pokryté mozgovou kôrou. A práve tá kôra, tá je sídlom nášho vedomia, myslenia, rečí, pamäti, učenia, proste všetkého toho, čo nás robí ľuďmi. A tá kôra má tiež rôzne časti pre rôzne funkcie, nie? Áno, áno. Deli sa na laloky. Napríklad čelový lalok je dôležitý pre plánovanie, rozhodovanie, našu osobnosť a riadenie pohybov. Záhlavný lalok spracúva zrakové informácie, spánkový sluchové a tak ďalej. Každá oblasť má svoju špecializáciu. Fascinujúce, ako je to všetko rozdelené. No dobre, ale ako toto celé veliteľstvo mozog a miecha komunikuje so zvyškom tela, s každým svalom, každým orgánom. Tam vstupuje do hry ten periférny systém, ktorý ste spomínali? Presne tam. Periférny nervový systém to sú vlastne všetky tie nervy, ktoré vystupujú z mozgu a miechy a vetvia sa do úplne celého tela. Ako rozsiahla sieť. Káble, ako ste povedali. Áno, presne. A patria sem aj receptory, to sú špecializované bunky alebo zakončenia, ktoré zachytávajú podnety. Máme receptory na dotyk v koži, na svetlo v oku, na zvuk v uchu, na bolesť, prakticky na všetko. Zvonku aj zvnútra. Potom máme miechové nervy, tie vystupujú z miechy medzi stavcami. Často sa spájajú a tvoria také zložité siete, pletence. Známa je napríklad ramenná spleť, z ktorej idú nervy do celej hornej končatiny. Aha. A potom sú hlavové nervy. Tých je 12 párov a vystupujú priamo z mozgu. Ovládajú napríklad svaly tváre, zmysly ako čuch, chuť, zrak, sluch, ale aj niektoré vnútorné orgány. Veľmi známy je napríklad blúdivý nerv, vagus, ktorý ovplyvňuje srdce, pľúca aj veľkú časť tráviaceho traktu. Dobre, takže máme centrum, máme perifériu a ešte nám zostal ten autonómny systém. Hovorili sme, že riadi veci tak nejako sám, bez našej vôle. Ako to presne funguje? Áno, autonómny alebo vegetatívny systém je zodpovedný za riadenie funkcií vnútorných orgánov, ciev, žliazd, proste veci, ktoré bežne vôľou neovládame. Predstavme si ho ako takého autopilota nášho tela. Autopilot, to je dobré prirovnanie. A má dve hlavné zložky, ktoré často fungujú proti sebe, trochu ako plyn a brzda. Jedna je sympatikus, ten nás aktivuje v strese, pri záťaži, pripravuje telo na akciu typu bojuj alebo uteč. Čo to znamená v praxi? No, napríklad zrýchľuje srdce, zvyšuje krvný tlak, rozširuje priedušky, mobilizuje zásoby energie. Pripraví nás na výkon. Jasné. A tá brzda? Tou brzdou je parasympatikus. Ten prevláda skôr v pokoji, keď oddychujeme, trávime. Jeho úlohou je šetriť energiu a podporovať regeneráciu. Čiže spomaluje srdce, podporuje trávenie, zužuje zrenice, taký režim oddych a trávenie. Plyn a brzda. A väčšina našich vnútorných orgánov je pod vplyvom oboch týchto systémov. Ich vzájomná súhra a dynamická rovnováha je absolútne kľúčová pre naše zdravie a správne fungovanie. Keď sme napríklad nervózni pred skúškou a cítime búšenie srdca, sucho v ústach, to je práve aktivita sympatika. Rozumiem. Takže, ak by som to mal celé nejako zhrnúť, nervový systém je neskutočne prepracovaná, komplexná sieť, koordinuje úplne všetko od tých najjednoduchších reflexov, ako je to odťahnutie ruky od horúceho, až po naše najzložitejšie myšlienky, emócie, spomienky, vedomé rozhodnutia. Je to proste absolútny základ fungovania nášho ja, nášho organizmu. Lepšie by som to nepovedala. A je na tom krásne vidieť, ako tá jeho štruktúra od jediného neurónu až po to komplexné usporiadanie mozgu a všetkých tých dráh, ako dokonale slúži jeho funkcii. Umožňuje nám nielen prežiť, ale aj učiť sa, adaptovať sa na meniace sa podmienky a komplexne interagovať so svetom okolo nás, aj v nás. Tá spätosť anatómie a fyziológie je tu naozaj, kľúčová. Presne. A možno na záver taká myšlienka na zamyslenie pre našich poslucháčov. Nie je vlastne fascinujúce, ako naše vedomé prežívanie, naše myšlienky, strach, radosť, ktoré vznikajú v tej najvyššej časti mozgu, v kôre, ako dokážu priamo ovplyvniť ten náš vnútorný autopilot, ten autonómny systém. Ako obyčajná myšlienka dokáže rozbúchať srdce alebo stiahnuť žalúdok. Hoci tieto procesy bežne vôľou vôbec neovládame.
To prepojenie mysle a tela je naozaj nesmierne hlboké.